Takže vás zdravím ľudia od tohto videa. Dneska pôjdeme linku X320 do Jílové u Prahy. Nezabudnite dať like a odber a my sa môžeme vrhnúť na to. Ja som to trošku stíšil, pretože by vám to veľmi hučalo. Prepáčte ľudia, že nevydám vám moc videí s hlasom proste. Proste chorý som ľudia a proste nemôžem toľko videí vydávať. Takže len toľko a my sa môžeme vrhnúť k jazde. Odchádzame z našej zastávky nástupnej a nasleduje zastávka Vrané nad Vltavou. Táto linka je vlastne, ako vám to povedať, proste skrátená. Linka je skrátená, proste má nejakých 6 zastávok, čo není moc veľa. Takže dúfam, že toto videjko aspoň 10 minút bude mať, lebo ma porazí. Tu odbáčame. Musíme trošku brzdiť ľudia, lebo ja mám aj toto developera CBS vo friendoch. Matesa, ak poznáte. Proste tejto hry developera. Tak ak bude na tomto videjku nejakých 15 lajkov, tak s ním môžem urobiť videjko. Ja sa ho samozrejme spýtam, či by to bolo možné, pretože ho mám vo friendoch. On mi to prijímol, neviem z akého dôvodu. A toto som už ukazoval aj v predchodzom videu, že tu vám ukazuje nejaké nápady proste do updateu. Neviem, ako má vám to zrozumiteľne proste vysvetliť. Proste tento chat vám ukazuje nejaké nápady, čo ľudia vymysleli do updateu. Takže toto vám tu napíše vlastne. Takže asi v budúcom update predpokladám, že bude sorka BN 9,5. Ale nie vlastne. To je tu napísané prvým zakúpeným autobusom do hry bol SOR BN 9,5 metra. No tak s tým sme už aj išli, už dávno, pred mesiacom sme s ním išli s týmto autobusom v CBS-ku. Takže určite sa aj na to pozrite, ľudia. A nasleduje zastávka Jesenice. My sa pozrieme do... My sa pozrieme do interiéru. Interiér je celkom aj dobrý. Tu ideme doľava. Vidíte, zle sa s tým proste ide s tým autobusom. Aj zle sa s tým akože brzdí. To nehovorím len akože ja, že sa s tým zle brzdí, pretože to viacej ľudí vraví. Viacej ľudí vraví to proste. Aj môj kolega Majky, zdravím ťa Majky, ak pozeráš toto video. No tak aj on to povedal, že sa s týmto autobusom zle brzdí. A môžem mu dať za pravdu, že sa s týmto autobusom zle brzdí proste. Urobili proste zlé brzdy, no. Čo vám mám na to povedať? Ale tak ako sa hovorí, žiadny model proste nie dostačujúci proste. Ale nehejtím túto hru. Nehejtím. Vývojári si s tým dali dosť záležať ľudia. Takže kľudne si môžete ísť zahrať aj teraz. Dobrá, aj táto hra, ju hrám v kuse. No ale prečo ja tu mám len 200 peňazí, ľudia? Tak to je z jedného dôvodu, pretože ja vlastne, ako ste si mohli všimnúť, tak nevydávam vlastne každý deň videá. Ale ak chcete na mojom kanále mať 2 videá za deň, tak to je sobota a nedeľa. Sobotu a nedeľu vychádzajú 2 videá za deň, ľudia, takže to sa nemusíte báť, ale takto cez pracovné dni proste vydávam takto videá, za to sa vám moc ospravedlňujem, proste len... Ako by som vám to povedal? Proste nemám čas. Viete? Nemám čas proste vydávať. Viete, lebo škola a
A kadejaké tieto srandičky, chápete? A to ešte nehovorím o maturite. Aj maturita ma čaká, to ešte pozde. Takže proste ma chápete, nie? Proste každý má svoje povinnosti, takto to poviem. Niekto chodí do práce, niekto do školy. Viete. Nie? Dobre, červená. Ledva som to síce zabrzdil. Po strašne zle sa s týmto brzdí. Zase tu niečo ukázalo. Majiteľ denne kontaktuje až 5 náhodných ľudí. Aha, že majiteľa proste kontaktuje až 5 náhodných ľudí. To môže byť aj možné. No, neviem, čo mám vám povedať. Určite napíšte, ako vám išiel deň, ako sa máte a proste tak. Pozrieme si trošku room tour našeho busa. Dobrý je toto model. Aj kabínu si viete otvoriť, si aj viete. OK, tak my ideme. Nebudem to tu až moc zdržiavať, aby ste si proste užili toto videjko. Takže ja chcem, aby ste si užili to video a nie mňa. Ale tak, ak ma chcete podporiť, tak určite hoďte proste odber a like. Nenútim ľudia, ale kľudne hoďte aj odber a like proste. Ale to len kto chce. Nebudem zas taký žobrák, proste nežobrem, ja len vravím. Pretože sa už blížime ku 60 odberateľom a ja som vám ani nepoďakoval za 50 odberov. Takže za to moc ďakujem ľudia, že ma takto podporujete. Pretože už som 2 mesiace točím na YouTube ľudia. 2 proste. Prvé video na tomto kanále si ešte pamätám, že vyšiel short, ktorý má teraz nejakých 40 zliadnutí. Čo není moc veľa, tak ale viete, prvé video. A tiež proste prvé video vyšlo CBS-ko. Takže ja sa proste hrám iba CBS-ko do videí, natáčam. Neviem proste, čo mám natáčať proste, neviem, čo by vás bavilo. Napíšte mi, čo by vás bavilo, aby som natáčal. Dobre, tu si už dáme nenastupujte, lebo už sa blížime ku konečnej zastávke. Takže už bude koniec videa, ľudia. No a ako som povedal, ďalšie video vyjde, čo ja viem, zajtra. Zajtra možno. Alebo v piatok. Ale sobotu a nedeľu určite vyjdú aj 2 videá, o to sa nemusíte báť, ľudia. No, tak sme na konečnej zastávke. Ja sa vás tu niekde s vami rozlúčim. Dostali sme výplatu, ďakujem. Tak napríklad tu. Dobré miesto. Tak. Tu si spravíme aj fotku. Nie, náhľad, ak spravím potom. Takže ahojte, ľudia.